Progresívci, už sa nikdy nesnažte hrať na morálne autority tejto spoločnosti. Cestovná kancelária Progresívne Slovensko funguje a transformuje peniaze na plné obratky. Na Slovensku máme dokonca prvého politika, ktorý nie je platený za to, že je poslanec, minister, splnomocnenec, hovorca či štátny tajomník. Ivan Korčok je platený len za to, že je politik a cestovateľ. To je niečo, čo na našej scéne naozaj nemá obdobu. Korčok sa pôvodne jednoznačne snažil zahmlievať a skúšal odolnosť verejnosti voči jeho klamstvám. Dnes hovorí, že si založí živnosť, čo však nič nemení na tom, že za svoje členstvo v politickej strane si pýta peniaze. A nechtiac sa k tomu priznal už pred niekoľkými týždňami. Z čoho žije momentálne občan Ivan Korčok? Teraz ste na výplatnej páske Progresívneho Slovenska, alebo čo? Takže vyslovene iba z Progresívneho Slovenska. To je jediná moja činnosť, ktorú robím. Vzhľadom na to, že som politicky vyrastal v mládežníckej organizácii, viem, že nikto nie je platený vyslovene za to, že je členom nejakej strany alebo združenia. A celý čas hovorím, že v prípade všetkých týchto bývalých veľvyslancov a mimovládkarov ide o oportunistov bez hociakého reálneho politického nastavenia. Jednoducho sú to herci. Potom sú tam tí nešťastníci demokrati, čo je vlastne celá tá štafáž, ktorá držala pri živote Igora Matoviča až do trpkého konca. Historické hlasy hovoria, že Jaroslav Naď taktiež v Smere hľadal rýchlo a ľahko zarobené peniaze a keď ich nedostal, tak jednoducho odišiel. Čiže oni to evidentne majú v politickej rodine. Pamätáte si napríklad Korčokové rokovania o členstve v PS? V očiach progresívnych voličov to boli rokovania o hodnotovom nastavení. V skutočnosti sa zjavne viedli rokovania o peniazoch. O tom, čo Korčokovi dokáže PS ponúknuť po finančnej stránke. Korčok so svojimi ľuďmi takto minulý rok pretransformoval 180 000. Pozor, to je odmena 15 000 eur na mesiac. Kauza je však aj o tom, že keď sa nedávno Arpad Šoltes za normálnych okolností spojený z opozičných politikov čudoval, že mu Korčok do Progresívneho Slovenska hodnotovo nesedí, mal pravdu. Progresívne Slovensko samotné, to je marketingový projekt, že to je prázdna fľaša s peknou etiketou, že čistý povrchný marketing bez akéhokoľvek reálneho obsahu, keď sa na to pozrieš.